Tak toto sa naozaj často nestane, aby na prezentačných jazdách nás itinerár zaviedol na kompu. Ale beriem, výnimočne, prečo nie? Tu bude mať auto veľmi dobrú spotrebu, zatiaľ som sa dostal na nejakých 5,8, ale to vôbec není podstatné. Takže mal som šancu zajazdiť si s faceliftovaným Kamikom a teraz si môžeme povedať pár informácií, kým prejdeme cez rieku Rín, pretože práve sem ma zaviedol itinerár počas testovacích jazd faceliftovaných modelov Kamik a Scala. Sú to vozidlá, ktoré pre škodovku sú nesmierne dôležité, napriek tomu, že najčastejšie sa hovorí samozrejme na ňom o Octavii a Fabii, ale pozor, Scala a Kamik, ktorý prišli v roku 2019, dnes robia veľmi pekné čísla, 670 000 pre značku Škoda od roku 2019, myslím, že je nezanedbateľné číslo. V slovenských predajniach sa predalo 19 000 kusov Kamika a Scaly a je pravda, že Scala nepatrne úspešnejšia ako Kamik, hoci teda očakávalo sa, že bude ďaleko väčším trhákom, ale stále niečo konkurovalo v tej komunikácii Škody, odkedy prišla Scala. My sme si teda teraz na úvod zobrali Kamik vo verzii Monte Carlo, dostaneme sa k všetkým tým detailom. Môžeme sa pozrieť napríklad na prednú časť, alebo teda aj zadnú, to je jedno, či už zadný nárazník, všetko si postupne prejdeme. Dôležité je, že tieto obidva modely prichádzajú nielen zmenené po exteriérovej stránke, nielen zmenené po interiérovej stránke, zmeny sú tu aj z hľadiska výbavy, technickej výbavy a vôbec nezanedbateľné. Dostaneme sa napríklad k Matrixovým svetlám, ktoré v tejto triede ešte stále nie sú úplne bežné. Dostaneme sa napríklad k virtuálnemu pedálu. Neviem, či to teraz bude fungovať, nemám u seba kľúče, skôr asi nie, ale k tomu sa všetkému a pozrite sa, funguje. Čiže toto sú všetko veci, ktoré si dnes budeme mať možnosť vyskúšať. Okrem toho, že sa teším, že si môžem zajazdiť s verziou Monte Carlo, aby som nezabudol pri výpočte tých štatistických údajov, že práve Kamik je najúspešnejším SUVčkom značky Škoda. Je to taký vstup do sveta SUV a vyniesla ho samozrejme tak, ako nás nesú vlny na Ríne, práve tá obľúbenosť týchto modelov na čelo predajných čísel, napríklad ako druhé najpredávanejšie vozidlo celosvetovo značky Škoda. U nás je to trojka, pričom Scala je štvorka. No uvidíme, ako im pomôžu práve tie zmeny, s ktorými sme sa prišli do Nemecka zoznámiť. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Nedlho po vylodení z kompy som hneď zamieril do Serpentín, ktoré nie úplne sú ako na Rally Monte Carlo, ale keď teraz sedíte vo verzii v tejto krásnej červenej farbe, hoci Monte Carlo verzie nie sú len v tejto červenej samozrejme, tak hneď máte chuť si vyskúšať, ako to teda vlastne je. Rovno poviem, že našťastie, úprimne našťastie, nemám pod kapotou tú základnú 70 kW 1-litrovú trojvalcovú pohonnú jednotku, ktorá je spárovaná s manuálnou 5-stupňovou prevodovkou. Toto stále v ponuke zostáva. Ale mám tú zosilnenú 85 kW 200 Nm silnú benzínovú jednotku trojvalcovú. A tu dokonca prišlo k tomu, že vďaka zmenenému softvéru, vďaka úprave variabilného časovania nasávacích aj výfukových ventilov, vďaka variabilnej geometrii lopatiek turba, má ten motor k dispozícii ten neúplne veľký výkon, ale v ešte širšom spektre otáčok. Čo si budeme hovoriť, tri hrnčeky stále pracujú, čiže ten maximálny výkon je k dispozícii o 500 otáčok nižšie, čiže nemusím ten motor až tak veľmi vytáčať. A to som si veľmi rýchlo všimol, ako som aj začal s autom jazdiť, že nemusím vyslovene vytáčať ten motor. A rovnako v širšom spektre je k dispozícii aj krútiaci moment 200 Nm. No, k úcti mu slúži, že nemá taký ten typický trojvalcový prejav. Zopakujem to a týmto to uzavriem. Všetko, čo teraz budem hovoriť, sa týka do veľkej miery aj Scaly, aj Kamiku, aj tých štandardných verzií, ale aj Monte Carlo, čo je taká vrcholná verzia, aj na pohľad, aj z hľadiska výbavy. V
veľmi rýchlo pohľad do interiéru, to môžeme urobiť aj za jazdy, pretože tu sa zmenili materiály. V podstate v celom rade Kamiq a Scala sa využíva veľa recyklovaných materiálov. Je tu veľa syntetickej kože, je tu veľa materiálov prírodného pôvodu, obnoviteľných, čiže materiály, ktoré sú použité na takých miestach, kde môžu byť také látkového charakteru materiály. Hej? Čiže hovorí napríklad v tomto prípade o čiernom strope, o látkovom čalúnení sedadiel, pričom Monte Carlo má kombinované sedadla aj so syntetickou kožou, ktoré majú tuto na boku taký charakter ako keby karbónu, čiže je to ako keby karbónová koža. No a samozrejme na viacerých miestach vidieť, že sú teda trošku zmenené tie výplne, trošku iné materiály. A pochopiteľne, že Monte Carlo má na mnohých miestach práve takýto karbonový vzhľad. Keď už hovorím o úpravách a zmenách pre Monte Carlo, vidieť, červená farba nemôže samozrejme chýbať, takže na mnohých miestach rámiky, výplne, červené detaily. Zaujímavé, že na sedadlách nie je červená niť, ale pre zmenu sivá, je tam sivá niť na stehoch, na prešití. Športový volant, vyhrievaný športový volant, aj s logom Monte Carlo. Treba sa trošku nakloniť, aby ho človek videl, lebo je také veľmi decentne skryté. Nevyskakuje vyslovene do očí. No a hlavica radiacej páky a ručná brzda ešte stále, teda potiahnutá kožou. Keďže mám vozidlo športového charakteru, tak si dám aj športový režim a zároveň si uvedujem, že v športovom režime mám aj Sport Select Suspension, aby sa nezabudlo, čiže podvozok Monte Carla o centimeter znížený a podvozok, ktorý je trošku vytvrdený, len v dvoch stupňoch, sú tam len 2 stupňa normál alebo sport. No, ale neprišli sme sa sem voziť za týmto kamiónom. Chcem vedieť, ako pracuje motor, ktorý už doteraz, do týchto chvíľ sa prejavil pekným krútiacim momentom. Idem teraz pravdu povedať spozorovať, ako tento neveľký motor, fakt to myslím úprimne, on naozaj neveľký, však je to litrový motor, zase nebudeme sa tváriť, že tu mám nejaký dvojliter, ako ochotne je schopný reagovať na pridanie plynu. Ja si môžem pochopiteľne radiť aj pod volantom, takže niekedy budem mať tie otáčky vysoké alebo vyššie vďaka zaradenému nižšiemu prevedomenému stupňu. Čiže poďme si teraz ukázať tak trošku, ako auto sa zobúdza. Hej. Musí byť samozrejme motor vytočený nad 2000 otáčok. Do 2000, a to sme vždy konštatovali, to zatiaľ nejaká veľká strelba nie je, takže ja si radšej odradím. Teraz sa objavuje ten záťah. No a ešte dokonca, ako som stlačil plynový pedál, ešte stále si motor, prevodovka odradila, prosto ten kickdown. Automatické preradenie tesne nad 6000. Stále sme v oblasti 116 konských síl a 200 Nm, čiže ja sa tu teraz nebudem tváriť, že mám spotené dlane a musím auto pevne držať za uši. Je to príjemné, dokonca si veľmi vážim, že je tu aj veľmi príjemná zvuková kulisa a to sme išli aj po diaľnici, aj teda v serpentínach, čiže v tomto mám pocit, že Kamiq je veľmi dobre odhlučnený a urobený práve preto, že by som tak trošku očakával, možno nastúpem do auta s miernymi predsudkami, ale takto urobený trojvalec už ani mne neprekáža, nemám s tým v zásade taký vážny problém. Naopak, keď sa pozrieme do toho, čo bude ľudí oveľa viac zaujímať ako to, že či ja si tu teraz v serpentínach idem jazdiť a šaškovať a blbnúť s ručnou brzdou, to sú spotreby a tam sa končí VLTP rozpätie, ak sa nemýlim, na hranici 5,9 a ja už som nezaznamenal pri normálnej jazde trošku diaľnica, trošku okresky, trošku okraj mesta, už som zaznamenal tých 5,8. Samozrejme, to sa netýka teraz tejto športovej jazdy.
po našej krátkej rýchlostnej skúške Monte Carlo v Nemecku nám museli Monte Carlo trošku opláchnuť, aby sme sa mohli pozrieť, ako sa mení dizajn dvoch modelov. V tomto prípade sa teda pozeráme na Kamiq, ale hovoriť budeme samozrejme aj o nielen verzii Monte Carlo, ale aj o štandardnej verzii, ktorá má takisto trošku takú vzpriamenú tú masku. Išlo totižto o to povzbudiť ten dojem SUV. Aj keď som hovoril, že toto je vstup do sveta SUV pre značku Škoda, chceli, aby to bolo trošku také robustnejšie. Tu máme niečo ako kryt motora, na ktorom sú tri výrazné otvory. No a vy si už samozrejme všímate, že pre Monte Carlo sú tieto veci vyrobené z lesklých čiernych plastov. Áno, to je typické pre Monte Carlo. Trošku inak tvarovaná aj táto časť nárazníka. Takže to sú zmeny typické pre facelift. A ešte podčiarknem, že tá čierna farba sa objavuje napríklad na krytoch zrkadiel, prípadne rámiky, stĺpiky, až po zadné krídlo, čiže tých čiernych prvkov, alebo tu vidíme, hej, na prahoch takáto čierna lišta. Vráťme sa však dopredu, pretože veľmi dôležitou zmenou, aj technickou, aj dizajnovou, sú svetlá. Vôbec svetlá dávajú autu ten základný výraz. A tieto svetlá zmenili svoj pomer. Čiže ak tie horné svetlá s denným svietením sa trošku znížili, naopak toto hlavné svetlo sa trošku zväčšilo. A tu vidíme horizontálne, že sú skryté hmlové svetlá zase pre zmenu. Tieto horné svetlá vytvárané štyrmi segmentmi, denné svietenie sú samozrejme aj svetlá, ktoré fungujú ako dynamické smerovky. No a čo je veľmi funkčná, ale aj dôležitá zmena, že tu vidíme matrixové svetla. Čiže technika matrixových svetiel. Obidva modely si polepšili z hľadiska intenzity svietivosti. Pre Kamiq je to o 40% silnejšie diaľkové svetla a pre Scalu o 50% silnejšie diaľkové svetla. Tvar zadných svetiel sa možno až tak zásadne nemení, aj keď mení sa to, čo v tých zadných svetlách je vidieť. A v tomto prípade zase máme teda svetlá s ledkovou technikou. Trošku iný je zadný difúzor. A opäť pripomínam, že pozeráme sa na difúzor verzie Monte Carlo, čiže nesmie chýbať opäť čierna farba. No a ešte sa pozrieme na animované smerovky, ktoré sú súčasťou teda týchto ledkových zadných svetiel, medzi ktorými vidieť nápis Škoda. Je to vlastne nový fond Škody a opäť pripomeniem, že pre Monte Carlo čierna farba Škoda Kamiq. Nové sú aj zobrazovacie prostriedky. Dnes už ani Kamiq, ani Scala nebudú mať klasický ručičkový prístrojový štít, takže bude to digitálny virtuálny kokpit, buď ten menší 8-palcový, alebo tento 10¼-palcový. A rovnako tu máme dva druhy displeja. Tento väčší 9-palcový, ktorý má v sebe aj mapu a je taký trošku sofistikovanejší, alebo ten nižší 8-palcový. A jedna veľmi dôležitá vec, ktorá sa týka ovládania a to, že sa tak trošku vracia a my sa tomu veľmi tešíme, Kamiq aj Scala k manuálnemu ovládaniu klimatizácie. Čiže žiadne hladkanie, žiadne ťukanie, žiadne hľadanie. Máme tu možnosť priamo takto si nastaviť klimatizáciu. Super! Nie, že by som o tom počul prvýkrát, ale tento raz prvýkrát mám šancu, keďže máme dostatok času, trošku sa povenovať aj tejto inteligentnej nabíjačke, bezdrôtovej, ktorá evidentne nabíja. Ale bol som strašne zvedavý, že ako funguje to chladenie. Povedali mi, že môžem. Tak som to rozobral. Počkaj. Drž. A poviem pravdu, že najprv som si myslel, že celé to chladenie spočíva v tom, že mobil je položený na tomto rebrovaní, a spontánne teda sa chladí lenže. Priatelia, tu sú normálne diery a tadiaľ to normálne fučí ventilace. To je super. Takto a takto. Podobne ako zmeny v materiáloch, aj zmeny v bezpečnostných systémoch sa týkajú obidvoch modelov, takže môžem úplne spoločne povedať, že obidva modely pokročili v tejto oblasti, ale teraz nebudem zdôrazňovať to, že tu je samozrejme kamera, ktorá sleduje situáciu pred vozidlom. To sú veci, ktoré vyžadujú dnes zákony, aj keď v tomto prípade dokáže systém prediktívne identifikovať aj pohyby chodca napríklad.
Ďalšia vec, ktorú musia mať auta, je oznamovanie prekračovania maximálnej povolenej rýchlosti na základe čítania značiek a informácií z navigácie. Robí to auto decentne, dá sa to samozrejme vypnúť, ale to sú veci, ktoré auta dnes musia robiť. Čo nemusia robiť, je asistovaná jazda, ako travel assist, čiže pomáhať, natáčať volant, samozrejme adaptívny tempomat, prediktívne upravovať rýchlosť pri nájazde do zákruty, spomaľovať za pomalším vozidlom a zároveň udržiavať v jazdnom pruhu vozidlo. Tink, tink, vidíte, ani to, toto je ono, 42, Alexander, na 30-ke. No, je to veľmi citlivé, možno ste to nepočuli. Čiže pomáha udržiavať auto v jazdných pruhoch aj vtedy, keď to nie je na vyslovene dobre označenej ceste. Čiže aj keď je to napríklad cesta, ktorá sa opravuje, je tam dočasné značenie. Takže Travel Assist, ktorý ja mám veľmi rád, mimochodom, opäť o niečo šikovnejší. Tak tomuto hovorím, že prekvapenie. Zobudíš sa na hotelovej izbe na 4. poschodí a na balkóne máš auto, s ktorým pokračujeme v testovacom programe nových modelov Škoda Kamiq a Scala. Dnes teda Scala, ktorá sa so svojimi 436 cm úplne dokonale hodila na tento balkón, ešte dokonca aj v tejto farbe grafitovej sivej sa úplne hodí do tohto betónového hotela, ktorý si môže dovoliť umiestňovať auta priamo pred hotelovú izbu, priamo na balkón. Ja som veľmi rád, že dnes na mňa vyšla Scala, dokonca aj s dospeláckým motorom, pretože je tu 1.5, 110 kW, 1, 2, 3, 4 valce, super, takto to má byť, a 7-stupňovou DSG-čkovou prevodovkou. A keďže odchádzame, opäť veľmi rád využijem jednu z noviniek Simply Clever, to je virtuálny pedál, ktoré dostali Kamiq a Scala po facelifte. A môžeme ísť. Privolám si výťah. To je sila toto. A odchádzam. Ja toto som ešte nezažil. Toto bol úprimne zážitok z kategórie tenkrát poprvé, pretože ešte som sa neviezol v aute v hotelovom výťahu priamo z hotelovej izby. No, len aby tento zážitok neprekryl to, kvôli čomu sme do Frankfurtu išli. A to boli teda zoznamovacie jazdy s faceliftovanými modelmi Škoda Kamiq a tentoraz už Scala. Hneď poviem, že je to výbava, interiérová výbava Suite, a aby som nezabudol, aj Scala, aj Kamiq prichádzajú s tou novou filozofiou interiérov, čiže loft, loď, suite a samostatné Monte Carlo. Čiže okrem toho, že si človek vyberá zo štyroch výbav, Essence, Selection, Top Selection a zase Monte Carlo, čiže štyri výbavy ako také, tak plus interiérové výbavy. No a my máme suite, čiže ako vidím, veľmi pekná kombinácia materiálov, zase teda mnohé recyklované, aby sme boli hneď v poriadku. Samozrejme, tie udržateľné materiály sa tu objavujú aj napríklad na podbehoch kolies alebo odtokový kanál, to sú všetko plasty, buď recyklované, alebo teda s použitím rôznych vláken, ako napríklad kenaf, ibištek konopný. Ale poďme teraz k tej technike, poďme k tomu hardveru, pretože pod kapotou ja sa veľmi teším, že mám, ako ja hovorím, dospelácky štvorvalec 1.5 Evo, ktorý dokáže vypínať dva valce a vďaka prepracovanému systému variabilného aj zdvihu ventilov a nového softvéru to robí v ďaleko väčšom rozsahu to vypínanie valcov, a malo by to byť, že absolútne to nepostrehne vodič, tak poviem pravdu, akokoľvek by som vám to chcel teraz predviesť, neviem, kedy dochádza k tomu vypínaniu dvoch vnútorných valcov. Ale malo by to byť, vravím, v takomto širšom rozsahu a malo by to prispievať samozrejme k hospodárnosti motora, čo sa mi ale hneď potvrdilo, pretože urobili sme 44 km presunu do oblasti Viníc, kde sa budeme ešte voziť, a mám spotrebu, a bola to aj po diaľnici spotreba, bol to aj príchod hore kopcom 5,8, pričom VLTP spotreba pre tento motor a pre Scalu a DSG-čku 7-stupňovú hovorí o maximálnej hodnote 5,9. Takže do toho som sa zmestil, ale pravdu povediac, stoja za tým aj veľmi obmedzené rýchlosti, pretože v okolí Frankfurtu sa nechodí po diaľnici neobmedzenou rýchlosťou, ale sú tu obmedzené rýchlosti, čiže toto je veľmi defenzívna jazda. Len takto pomaličky, veľmi jemnúčko sa posúvam a spotreba 5,8.
Ikonu Eco pre jazdu v režime ACT Plus s vypnutými dvoma valcami som na prístrojovom paneli hľadal zbytočne, keďže v koncerne ju vyškrtli. Jednak ju nevyžaduje legislatíva a na niektorých trhoch by chceli zase, aby mala inú farbu, tak by to bolo zbytočne komplikované. Túto informáciu dostane vodič len vtedy, ak si zvolí displej s aktuálnou spotrebou. Teraz máme chvíľočku čas, aby sme si popozerali aj faceliftovanú skalu, ktorá takisto dostala nový nárazník. Novú grafiku svetiel, tie svetlá sú opäť trošku inak ostrejšie rezané a aj v tomto prípade vidieť, že je tu horizontálna hmlovka, ktorá funguje aj ako prisvetcovanie. A rovnako aj tu môžu byť LED matrixové svetlá. V tomto prípade si skala polepšila pri svietení do diaľky až o 50%, takže má silnejšie svetlá. Pozrime sa na bočnú líniu, tá sa v zásade nezmenila, pretože stále sme len v podstate pri facelifte. Ale ako som si teraz uvedomil, že tu nie sú teda koľajnice strešného nosiča, ale rovnako je tu presklená strecha, ktorá prechádza plynule, klasicky, až do okna zadných dverí. Na zadných dverách nápis Škoda, tak ako to už dnes musia škodovky mať. Opäť trošku zmenený ten dizajn zadných svetiel, ale v zásade opäť tu máme tú animáciu, takže smerovky takýmto spôsobom sa rozbiehajú do strán. Opäť trošku iný zadný nárazník. Je na ňom aj tento pekný prvok, lakovaný vo farbe karosérie, teda našej sivej, grafitovej. Trošku inak tvarovaný ten zadný difúzor. No a tu hmlové svetlo. A ešte rýchly pohľad do batožinového priestoru pod elektricky výklopné zadné dvere. Skala má dodnes 467 litrov a Kamiku zostalo pôvodných 460 litrov. Aj Skala má k dispozícii teda 3 motory. 70 kW motor trojvalcový, litrový. Takisto už ten zosilnený 85 kW motor a práve tento 110 kW motor. Zaujímavé je pre mňa, že práve 81 kW motor, teda pred jeho zosilnením, posilnením, bol najpredávanejším. Úprimne, ja by som asi siahal automaticky na tento 110 kW motor, ale vyzerá to tak, že pri takejto defenzívnej jazde, ako jazdím teraz, však vyskúšal som si aj Kamiq práve s tým 80, dnes už 85 kW motorom a v podstate mi to stačilo. Možno taký kultúrnejší chod, no, pridanie toho motora je také kultúrnejšie, presvedčivejšie, ten zvuk je taký zdravší, no ale už sa nebudem ďalej vyjadrovať k trojvalcovým motorom. Ja by som si určite volil tento štvorvalec a celkom určite aj s DSG-čkou, hoci kombinovaný aj so 6-stupňovým manuálom a ten základný model, najlacnejší, 70 kW, ten má 5-stupňový manuál. Ešte raz pripomeniem, že tu máme teda 4 výbavové stupne, ako vlastne Škoda začína už tak trošku implementovať. Už sme sa to učili pri Kodiaku, pri Superbe, že teda opúšťa tie klasické, nám známe, dlho používané výbavové stupne, čiže základná výbava Essence a potom Selection, Top Selection a Monte Carlo a kombinácia s tými interiérovými materiálmi, ktoré sú definované podľa tých 4 stupňov Loft, Lodge, Suite a Monte Carlo. Využil som krátku príležitosť sadnúť si aj do skály vo výbave Essence, aby som sa pozrel, ako vyzerá interiér vybavený tiež digitálnym kokpitom, ale len 8-palcovým. Bol som zvedavý, ako vyzerá tento zmenšený 8-palcový prístrojový štít pred vodičom. Tiež v podstate veľmi prehľadný a evidentne o niečo menší, ale stále veľmi zretelný. A rovnako tu máme 8-palcový infotainment, čiže ten menší, u ktorého ja si napríklad ale vážim a baví ma, že sú tu hardwareové ovládače, čiže na všetkom možno nájsť niečo aj pozitívne. No a klasické ovládanie, klimatizácie, úplne klasické, ktoré ja mám asi fakt, že najradšej. Hovorím, zdravý zvuk 1.5,
Pravdu povediac, s touto 1.5 je auto úplne fajn dynamické, však zrýchlenie z 0 na 100 za 8,2 sekundy a maximálka 220 je veľmi priaznivá, veľmi fajn hodnota. Pochopiteľne, že už sa mi kazí tá spotreba, ale teraz nebudem hľadiť na spotrebu. Teraz sa skôr pozerám na to, ako sa mi jazdí s týmto autom. Volant veľmi fajn, príjemný, opäť nebudem objavovať. Ani to, že je vlastne len tvorený dvoma priečkami, takže vidím si na nohy, na to som si už zvykol. Monte Carlo má trošku iný ten volant. Obidva sú však vyhrievané, čo je super. 1, 2, 3 stupne vyhrievania volantu. A dnes mám k dispozícii aj elektrické sedadlá, veľmi dobrého tvaru, nie sú to sice také tie športové sedadlá ako v Monte Carlo výbave, ale veľmi spokojný som, vedel by som v tomto sedadle a vôbec vedel by som so skalou aj celkom ďaleko cestovať bez problémov. Samozrejme s týmto silnejším motorom oveľa radšej, keby sa auto naložilo, tak tých 250 Nm určite bude cítiť jednoducho auto ako rezervu výkonu a ťahu. Dnes máme opäť trošku vlhšie cesty, takže nebudem to veľmi preháňať, ale teším sa z veľmi priaznivých reakcií na plyn. Pozrieme sa trošku na športový režim. No prosím. Wow. Čo si dokážeme individualizovať? Individuál. Áno, opäť tu máme teda podvozok s možnosťou nastavenia tvrdosti v dvoch úrovniach. Nie je to veľký rozdiel. Toto napríklad až tak veľmi necítim. Skoro by som povedal, že to necítim vôbec. Asi by sme museli mať nejakú špeciálnu trať a trasu, aby som mohol posúdiť, ako sa auto zmení, jeho charakter. Smerom k športovému, tvrdšiemu podvozku necítim to. Je to možno len také placebo, že taký pocit, že aby som nezabudol aj pohľad do cenníka, pretože už vlastne máte možnosť aj na internete vidieť úplne čerstvé cenníky faceliftovaných modelov Scala a Kamiq. Scala sa začína na úrovni 18 200 zhruba vo výbave Essence a Kamiq 19 400. Ale celkom určite si treba veľmi dobre pozrieť ponuku First Edition, pretože tá napríklad pre Essence, pre základnú výbavu, hovoríme stále o tých 18 respektíve 19 000 čosi, prináša výbavové balíky za 100, respektíve 200 eur, ale pozor, spolu dohromady až do vyše 3000 eur. Takže určite by som si teraz pozrel First Edition ponuku pre Scalu a Kamiq.